Toto je moja pravá tvár. Áno, som ten klasický triedny zábavač, ktorý sa stal v dospelosti na základe svojej prírodzenej vôly vytrčať z davu, mentor a sprievodca. Ahoj, volám sa Michal. Svoje poslanie som našiel práve tam, kde si o mne druhí mysleli, že pohorím. Na tomto mieste som našiel poklady, ku ktorým zoberiem aj teba. Je to cesta k svojmu pravému ja. Vítam ťa vo svete, kde sa cení autenticita a odvaha. Svet, kde sa budeš rád, kde sa budeš rada venovať samému sebe, bez výčitiek a pocitu viny. Presne taká je realita, ktorú si tvorím. Svet, kde rád na sebe rozvíjaš vlastnosti, ako je napríklad zodpovednosť za prípadné chyby. Vraví sa, kto nič neurobí, nič nepokazí, ale ani sa veľa nenaučí. A keďže som to zvedavý človek, tak sem tam niečo aj pokazím. Život ma naučil, že chybu je lepšie priznať a vykonať úsilie o nápravu, ako len ostať pasívny a s pocitom viny. Tento životný štýl ma privedol k mnohým pokladom. Ja viem, môže to znieť troška strašidelné postaviť sa svojim tieňom, ale ver, že nie na ten pocit, keď zistíš, že životné prekážky nie sú až také veľké, ako sa na prvý pohľad zdajú. Je to jednoduchá rovnica. Záleží na pomere nášho duševného, fyzického a mentálneho zdravia versus zámeru, ktorý v živote máme. Čiže čím väčší sen máme, tým viac zdravia a vitality na jeho uskutočnenie potrebujeme. Na základe tejto úvahy postupujem a snažím sa pri tom zabaviť. Lebo ak to, čo robíme, nás zároveň aj baví, stávame sa postupne majstrami. A prečo sa nestať majstrom svojho života, keď to môže byť dosť dobrá zábava? Nie som tu na to, aby som ťa niekam viedol. Som tu na to, aby som ti pomohol spomenúť si, že ty už správnu cestu poznáš. A vieš, ako sa hovorí, vo dvojici sa kráča lepšie. Takže ak ti moje slova zarezonovali, tak sa mi ozvi, budem rád, som pripravený kráčať kúsok s tebou.